Festival práce s deťmi a mládežou s názvom Bambiriáda už začal. Vďaka tomuto podujatiu majú každoročne tisíce detí a mladých ľudí možnosť spoznať a vybrať si pre seba tie najlepšie voľnočasové aktivity. V týchto dňoch festival prebieha práve v Liptovskom Mikuláši a Žilinčania si Bambiriádu vychutnajú už na budúci týždeň. Toto podujatie sa skladá z viacerých častí. Tie predstavujú podujatie ako v pondelok diskusia s poslancami Žilinského samosprávneho kraja a mládeži. Ďalej sú to rôzne zľavnené vstupné do rôznych organizácií, ako napríklad je Plaváreň, Považská galéria, Mestské divadlo, alebo mladí si môžu vybaviť lacnejšie vstupné do knižnice. Pokračuje to vlastne tým, že mladí majú možnosť ísť na stanicu Záriečie, kde sa môžu tvorivo vyžiť v tvorivých ateliéroch. A ďalej v piatok majú možnosť navštíviť Escape Club, kde je pripravený festival garážových kapiel. A potom teda nemôžem zabudnúť na tú sobotu. Vtedy je vlastne dôležitý deň, pretože mladí majú možnosť nielen sa ukázať na pódiu s ich talentom v tanci, speve alebo hudbe na hudobnom nástroji, ale majú možnosť aj jednotlivé organizácie sa prezentovať. Prídu rôzne prezentačné stánky, ktoré budú prezentovať svoju činnosť, budú prezentovať mladí a tieto stánky si pripravia pre najmenších súťaže. Takže bude to veľmi zaujímavé, obohacujúce stretnutie. Dokonca príde aj zahraničný host z Bosny a Hercegoviny, jeden folklórny súbor. Bambiriádu v Žiline pripravujú už 11. rok. Tento rok je zvláštny z toho hľadiska, že podporujeme kampaň proti nenávisti. Táto kampaň znie proti nenávisti na internete, no my sme si ju troška tak spozitívnili. My sme ju poňali ako úctu k človeku. A taktiež sa snažíme rozviť teda ten dialog medzi poslancami a mladými, pretože je dôležité, aby sa tieto dve strany nejakým spôsobom upevnili. Myšlienka tohto festivalu vznikla v Česku a na Slovensku ju pripravuje Rada mládeže Žilinského kraja raz ročne. Trvá celý týždeň a jej bránami v mestách v Žilinskom kraji prejde okolo 20 000 návštevníkov.